Liptovský hrádok bol vždy mestom zelene. Už pred vyše 300 rokmi s rozvojom lesníckého školstva tu vzniklo arboretum, boli tu vysadené prvé stromy a teraz sme veľmi radi, že sa našla občianska iniciatíva, ktorá chce zelené mesta vrátiť svojimi aktivitami. A takouto aktivitou je práve podujatie Adoptuj si kvetináč. Táto aktivita, ktorá je dnes a ktorú teda chceme spolu s vami realizovať, je vlastne jednou z tých aktivít, ktoré ako plánujeme v rámci toho projektu Rozkvitnuté mesto. My sme teda predtým, ako sme vlastne vyšli s touto iniciatívou, tak Janka zmapovala, ako tie kvetináče v hrádku a zistili sme, že zhruba okolo 72 kvetináčov. Vybrali sme asi len 22 do ušej adopcie. Momentálne je 17 kvetináčov adoptovaných, plánujete aj s ďalšími? Plánujeme tento projekt na jeseň rozšíriť aj o ďalšie kvetináče, lebo tých kvetináčov je v hrádku o mnoho viacej. Ono niektoré samozrejme nie sú prázdne, ale tá výsadba, ktorá je v nich, nie je už veľmi kvalitná, takže bolo vhodné možno tam niečo nové vysadiť. Ako máte odborne zastrešený tento projekt? Kto je takým gestorom alebo garantom? Ateliér Kvetená, záhradná krajina, architektka pani Janka Šebová, ktorá vlastne po tej odbornej stránke radí ľuďom a teda ten projekt tak zastrešuje. V návode môžete si prečítať, aké sú vysoké jednotlivé druhy, tak si môžete ich usporiadať tak, že vyššie dozadu, nižšie dopredu, viac ku slnku. A väčšina je tam takých, čo sa prikryje len jemnou vrstvou zeminy. Niektoré sú však také, čo sa vysievajú iba na povrch. Nájdete si to v tých návodoch. Kvetináče plné kvetov nie sú poslednou fázou tohto projektu. Čo ešte ďalej plánujete? Na Celinách pri novom chodníku, ktorý tam bol teraz nedávno rekonštruovaný, by sme namiesto trávy chceli práve zasiať trvalkovú luku, ktorá z hľadiska takej zvýšenia biodiverzity v meste Liptovský hrádok by mohla plniť celkom zaujímavú estetickú, ale zároveň aj užitočnú funkciu. A našim želaním by mohlo byť, aby sa táto aktivita v meste Liptovský hrádok ujala a našlo sa čoraz viacej adoptívnych rodičov, ale aj prívržencov z radov občanov. Ingrid Pavlíková, televízia Liptovský hrádok.